Ok, čaute, ja som Sin a toto je môj prvý vlog. V dnešnom vlogu som sa rozhodla, že preberiem takú tému, ktorú určite všetci poznáme. A ako si môžete všimnúť z názvu, sú to veci, ktoré určite všetci poznáme. Prvá vec je určite veta: môžem byť k tebe úprimný? Nie, prosím, oklame ma. Druhá vec. Ten moment, keď nájdete peniaze vo vresku od nohavíc alebo v kabelke. Tretia vec. Keď poviete lož a kamoš vás to podporí. Štvrtá vec. Smejte sa ešte viac, keď sa snažíte vysvetliť, prečo sa smejete. Piatá vec. Existujú len dva názory. Ten môj a ten. Šiesta vec. Autobusové okná. Skutočná škola filozofie. Siedma vec. Keď sa rozhodnete pozerať film na počítači. Každý máme aspoň jedného kamaráta, ktorý počas filmu non-stop niečo komentuje. Je tu ale prípad, keď takého kamaráta nemáte, tak si tým kamošom vy. Deviata vec. Ten moment, keď započujete svoje meno v niekoho iného rozhovore. Ja to z toho Francka vyženú. Desiata vec. Hanbu robí jeden, ale hanbia sa na to všetci. Jedna bonusová vec, čiže 11. To je vec, že keď hovoríte pravdu a niekto vám povie jasné, ja to z toho Francka vyženú. Ok, takže to bolo odo mňa na dnes všetko. Lúčim sa s vami, ak sa vám toto video páčilo, mohli by ste dať like, ak nie, tak dislike, je to váš názor. Potom po prípade mi napísať do komentára, aké toto video bolo, čo by sa malo zmeniť, vylepšiť, alebo čo robím dobre a takže sa zatiaľ máte. Čau!